tardes. Čaute, moje meno je Lulens, ja vás opäť vítam na mojom YouTubeovom kanáli, kde si dneska pozrieme niečo úplne iné ako make-up. Vravíte si, Lucia, čo sa s tebou stalo? Ty už nerobíš make-up? Čo asi plánuješ? Ste v šoku, teraz dúfate, čakáte, ste napätí a ja vám to nepoviem. Až teraz. Ideme si strihať vlasy, proste zase nudné strihanie vlasov, kde vám ukážem týmito čarovnými nožnicami, ako na to. Tak, pozerajte ďalej a dozviete sa, ako si už možno 2,5 roka striham vlasy sama a možno aj o samotnom príbehu. Ináč, mohla by som ho vám aj povedať. Jedného dňa som sa rozhodla dať ostrihať svoje krásne vlasy do kaderníctva. Mala som ich asi potiaľto. Dojdem tam, poviem jej, že dobrý, prosím vás, 3 cm, iba takto zhodíte maličko, fakt, že na leto mám rozštepené končeky. Jasné, slečna, nebojte sa, jak ja budem počuť ešte raz túto vetu, mám pocit, že proste, ja neviem, buď to bude teroristický útok, alebo skaza, alebo apokalypsa, alebo hocičo, lebo fakt som sa vtedy tak cítila. Ona mi zhodila pol metra vlasov, normálne konskú hrybu mi dala dole, pozerám na seba skoro na Eška, že dík, a to ti mám zaplatiť? Môžem ťa zabiť, zlomiť kľúčnú kost napríklad, alebo niečo také, alebo fakt ti mám zaplatiť. Tak hovorím si, že ja som tak hamblivá. Tak hovorím jej, že tak ja vám dám tie peniaze. Tak som dala, ja som vyšla z toho kaderníctva. Vo mne 100 čertov, 100 čertov, 100 čertov. Proste ja to ani nedokážem opísať, nechcem už viacej na toto spomínať. Doviedlo ma to až do bodu, kedy som si musela kúpiť vlastné kadernícke nožnice a naučiť sa podstrihnúť si vlasy sama. Teraz strihám vlasy tak, že si dám dole 4 cm, možno nano centimeter, alebo jak niečo vôbec také existuje. A je to nádherné, mám vlasy. Možno som sa pomýlila na konci teraz, hej? Na konci. Ja už aj neviem, čo som chcela povedať, keď som sa to 5 minút rozčulovala, že som sa pomýlila. No ale nevadí. Poďme ďalej radšej, čo? Tak, život je pozitívna vec, život je len hra, jak povie môj drahý spolužiak bývalý a týmto ho pozdravujem, čau Vaci. A chcela som povedať to, že takto si strihám svoje vlasy, vyzerajú potom krásne, nikto sa ma nepýta 500 krát do dňa. A ty si ostrihaná? No nie som proste, nie som a už nikdy nebudem tak, jak som bola. A dokonca aj moje kamarátky ma púšťajú do svojich krásnych korún krásy, tak ja vám ukážem ako na to a dúfam, že aj vy budete s tým spokojné. Takže v prvom rade si dám dole náušnice, aby som necvakla aj tie náhodou. A môžeme ísť na to. Pekne si vlasy prečešeme hrebeňom. Rozdelíme si to takto pekne na cestičku. A zhruba takúto časť vlasov necháme na jednej, tú istú časť na druhej. Vyzerá to asi nejak takto, je to OK, je to v pohodiči. Prečešeme. Na konci, pekne až tu na konci, chytíme nožničky a jemne podstrihneme. To isté spravíme aj s druhou stranou.
teraz vlasy načešeme takto dozadu. Takto si ich pekne pol milimetriku dáme dole. Zase na bok. Odstvakneme milimeter. Hovorím milimeter. Takto. Milimeter na druhej. Teraz si ich pomaličky takto do postupna zastrihujem. Keď si nájdete aj takto nejaký rozštiepený konček, že si chytíte takto vlasy a vidíte si ho, tak si ho kľudne odstvaknite. Dobre, to je taká dosť detailná práca, čo budete dlho robiť celkom, ale máme čas, čo by sme pri našej vlastne nespravili. No. Dejka, povysávaj ma prosím ten stav. A už si skončila? Moja sestra mi povysávala vlasy. Ostali vo vysávači. Môžeš dať detailný záber na to, lebo tento vysávač je taký špecifický na koberce. A keďže máš hrivu ako veľký lis, či jak sa to volá? Veľký vlas sa volajú tie koberce. Čakaj, vysoký vlas. Čo sa tu stalo? Nikto mi to nepokomentuje. Ondrik sa ponáhla, už musí ísť, ale musíme vybrať vlasy mojej sestre z vysávaču. No tak lebo proste, keď sa ona chce To je neskutočné. strihať v byte, tak som mu išla povysávať a nabrala som jej aj vlasy. To daj do Showtime, ako to robíme. Ako to robíme, Showtime. Ale však nič nevidím, neviete to aspoň tak, aby som to videla. Či kokos, nevieš mi to radšej podržať dáko? Tak daj. Počkaj. A ešte to točíš? Ľudská, podrž mu to, však mu pomáhaj. Sú tvoje vlasy. Čo mám robiť? Či si to ešte drží. Čakaj, povedzte, čo sa stalo. Joj, ale jak som ťa stiahla, si sa aj zlákla vtedy, že? Ty kokos, ty diaš, to je hlúpe. Bea, ty máš talent.
Čak to odstrihni. Neostrihni. Ona mi povýsáva vlasy. Aha, kurva, tam sa ešte vyšiel. Ondrik, ešte, že si prišiel. Lebo by odtiaľ to odchádzala vysávačom v ruke miesto kabelky. Toto video strihaš ty, Beata, za toto. Nie, Strihaš ho ty, Pritom to určite ťa áno. budem učiť, jak sa to striha. I radujme sa v ňom, A kedy to, prosím ťa, sa ti vybilo foťa, kedy? No, To ty zistíme kokos. za chvíľku. Čakaj, podrž tento kryt. Ty, Teraz koľko to je podrž. talent toto, od Boha. Však som ťa normálne vysávala, no kto mal vedieť, že tam je takýto vysoký vlas? No, však si celá. Usmej sa. Urobte fejsiky, že i? Chápeš, že ja nemám ani koniec natočený ešte? No, však ideš na to. No. Tak takto vyzerá tutoriál na to, ako si strihať vlasy. Neviem, keď máte nejakú sestru, ktorá vám tie vlasy povysáva, tak by to bolo úžasné. Najlepšie je sa na pol hodinu zatrepať tým, že si budete vyberať vlasy z vysavača, ale stále je to lepšie, ako ísť ku kaderničke a nechať si odstrihnúť pol metra. Dúfam, že ste sa poučili z tohto videa, nebudete si... Ono mi je to ťažké mi... Bejka, prečo mi do toho rozprávať zase? Prepáč. Prečo si mi do toho povedala niečo? Rozhodniť sa pomôcť, čo som urobila. Ona mi chcela dneska veľmi veľa pomôcť. Ja nemám slov. A hádam sa vám toto video páčilo a vidíme sa pri ďalšom.